Chcete vidět krásné misky, tedy ne kuchyňské, ale královny krásy, krásné herečky, krásné ženy? To všechno můžete zažít na výstavě Království žen Davida Mináče. A chcel by som hrozně privítať všetkých divákov na tejto výstave, a ktorá je inšpirovaná vlastne čiastočne zlatou érou amerického a talianského filmu 60. rokov. Takže prináša, ako tu vidíme, na všetkých stranách retro krásu, takže vlastne niečo také iné v dnešnej dobe, kde už všetko sa stáva viac menej unisex a vlastne tá ženskosť a tá ženská zmyselnosť, provokatívnosť sa stráca. Výstavu zahájila Veronika Souralová a pak předala slovo Daniele Mrázkové. Děti slavných rodičů, než kvůli už prarodičů. Zuzana Mináčová, známá slovenská fotografka a babička Davida Mináče. No a ja som si vlastne vybral najlepšie modelky zo Slovenska a Čiech. Mám tu napríklad Michailu Karakovu, ktorá robila pre svetovú značku Guess dve kampane minulý rok. Potom Soniu Štefkovú, ktorá robila pre Vogue, Mariu Claire v Mexiku. Karolínu Chomistekovú, ktorá robí riaditeľku slovenskej mise. Takže naozaj ako také najlepšie modelky, pretože ono strašne veľa záleží aj na tých modelkách, aby bolo niečo v nich, aby mali to svoje vyžarovanie. No ale z hľadiska som sa snažil práve využívať veľmi veľa rekvizí, takže klobúčiky, VR-e a ísť buď do tej farebnosti alebo do čistej čiernobielosti. Ale v princípe by to malo u divákov vyvolať taký pocit niečo zvláštneho, to čo vlastne dneska už nie je na trhu. David Mináč nejen řečnil, ale i zahrál. Ja som začal nie s fotografovaním na začiatku, ale s kresbou a veľmi ma inšpiroval Tim Burton, ktorý má práve takú charakterovú kresbu a ktorý robí také malé postavičky, je to veľmi farebné a tak. Tak začal som vlastne na škole, na univerzite kresliť a napadla ma vlastne kombinácia fotografie a kresby, že tak vlastne som niečo ešte nevidel a začal som to skúšať. A vlastne za mňou je vidieť výsledok tej práce. No a je to vlastne taká anglická top modelka, ktorá sa objavila aj v amerických seriáloch Louis Cliff a je veľmi známa v Británii a začal som vlastne takú spoluprácu s ňou práve vyfarbovaním takto fotografií, čo je vlastne niečo také nové. No a chcem to prvýkrát vlastne prezentovať na tejto výstave.